Ideme otvoriť príbeh o Mojžišovi, tam sa povzbudíme. Takže 3. kapitola 2. knihy Mojžišovej. Každý otvorí svoju Bibliu. Mrkni na suseda, či má Bibliu. Keď nemá, tak ho napomeň. Keď má papierovú, tak ho pochvál. Keď má len elektronickú, povedz vďaka pánovi. Keď má papierovú, ho pochvál. Keď nemá, spýtaj sa, a kde máš svoju Bibliu? Čítaš si Bibliu? Žartujem, samozrejme, nie, že budeš niekoho napomínať. Lebo ti to vráti potom, vieš. Druhá Mojžišová, 3. kapitola. Tretia kapitola, 4. kapitola, tam sa budeme hýbať, nebudeme to celé čítať, ale pasáže z týchto. Takže začneme hneď in medias res v príbehu. Poďme od prvého verša. Keď Mojžiš pasol ovce u svojho tesťa, midianského kniaza Jetru, hnal stádo za púšť, prišiel až k Božiemu vrchu Choreb. Vtedy sa mu zjavil Hospodinov anjel v ohnivom plameni zo stredu krá. Keď sa pozrel, videl ker, že horel plameňom, ale neshorel. Vtedy si Mojžiš povedal, odbočím z cesty a pozriem si tento veľký zjav, alebo tento veľký jav, prečo ten ker horí a prečo neshorí. Keď Hospodin videl, že odbočuje pozrieť sa, zavolal Boh na neho uprostred krá. Mojžiš, vidíš, dvakrát musel, tu odpovedal, tu som. I potom riekol, nepribližuj sa sem, zobuj si obu z noh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je posvetná pôda. Riekol ďalej, ja som Boh tvojho otca, Boh Abrahamov, Izákov, Jákobov. Vtedy si Mojžiš zakryl tvár, lebo sa bal pozrieť na Boha. Dobre, tu zatiaľ skončíme. Prvá vec, halleluja. Boh je ten, ktorý sa rád zjavuje ľuďom, hej. Boh je ten, ktorý sa zjavuje ľuďom a povoláva ľudí. Boh je ten, ktorý povoláva ľudí. Boh je ten, ktorý sa zjavuje ľuďom a ktorý povoláva ľudí. A väčšinou to robí tak, že na tom mieste, na tom vršku Božom je jeden horiaci plameň a v plameni, ako ten ker horí a neshará, tak v plameni, v ohni toho krá sa zjaví angelos Boží, anjel Hospodinov, posol Boží a ohnivou rečou prehovorí, že Mojžiš, že Marek, Tinka, nielen tvojmu mužovi hovorím, k tebe hovorím, ženy, k vám hovorím, hovorí pán. Amen. O čo hovorí písmo? Že synovia aj dcery budú prorokovať. Že veľký bude zástup zvestovateľkým Evanjelia. Žalm 66. Povedz, bude veľký zástup zvestovateľkým žien, ktoré budú kázať Evanjelium. Amen. A samozrejme aj muži budú kázať Evanjelium. Ale je veľa náboženstva v rôznych náboženských kruhoch, či ženy môžu kázať Evanjelium, či ženy môžu kázať Slovo Božie, či môžu ženy kázať Evanjelium? Musia. Amen. Dobre. Takže Boh sa zjavuje a toto je obrovská vec. Ty môžeš rátať s tým, ešte že budeme hovoriť, že keď kážeš Evanjelium, Boh sa zjavuje. A teraz počúvaj, keď ohnivo kážeš Evanjelium, v tom ohni sa zjavuje Boh. My nie sme povolaní byť mlandraví ľudia a tak mlandravo hovoriť Evanjelium. My potrebujeme ostro a hlavne v ohni hovoriť Evanjelium. Keď som už spomínal dneska metodistické prebudenie Johna Wesleyho, keď sme organizovali Božie dielo, on hovoril, že organizujeme, aby sme porazili diabla, tak tiež zvykol hovoriť, keď sa ho pýtali, že ako dokázal pritiahnuť také veľké masy, že ako dokázal, že tisícom ľuďom hovoril, on povedal, že ja sa zapálim pre Boha, horím a všetci ľudia chodia pozerať, že čo to je za oheň, že kto to tu horí, hej. A presne toto sa udialo. Proste Mojžiš žil svoj dobrý život. Pásol ovečky, už bol spokojný, bol zaopatrený, bol zahojený, mal stáda, bol v službách svojho tesťa, dobrá vyplata, žil na pokoji, bolo o neho postarané, ale jedna vec bola, že tak trochu miňal svoje povolanie. Halelúja. Ale Boh je ten, ktorý povoláva ľudí
a ty si prišiel dnes na nebezpečné miesto, na vršok Boží a dneska ťa Boh povolá, respektíve znovu a znovu ti zopakuje svoje povolanie, lebo aj Mojžišovi nestačilo raz povedať, že Mojžiš, hej, ale hovorí mu Mojžiš a to neznamená, že Pán nás už nepovolal, lebo Pán nás už povolal. Aleluja. Povolal nás kedy? Keď si zhromaždil 12 a povedal im toto učte, čo som vám povedal, učte zachovávať všetkých, po všetky generácie, učte ich zachovať všetko, čokoľvek som vám prikázal. Hej? Čiže, tak ako poslal 12, ako poslal 70, tak posiela aj nás, kázať evanjelium, každému stvoreniu, všetkým národom, vyháňať démonov, klásť ruky na nemocných, krstiť, činiť učeníkov, zakladať zbory, amen, horieť pre Ježiša. Takže, Mojžiš si žil vo svojom živote, pásol ovečky, ale v tom všetkom niečo zaujalo jeho pozornosť. Krík, ktorý horel a neshorel. A tak ako povedal John Wesley, som ho citoval, chcem ťa povzbudiť, aby si horel. To neznamená, vieš, niekedy aj ľudia si myslia, že to je horlivý, kto je horlivý kazateľ, že to je horlivosť, keď proste človek poriadne kričí pri kázaní, hej. A sú ľudia, ktorým sa to páči takto kázať, a sú ľudia, ktorým sa to páči, keď niektorí tak kážu, a je to úplne v poriadku. Ale sú ľudia, napríklad Bonke, hej, kázal rukami, nohami, proste z celého hrdla, niektorí bratia takto kážu, a zase niektorí sú úplne pokojní, hej. Taký tiež veľký evangelista, veľký Boží muž, William Branham, a ten kázal úplne ako dobrý baptista, proste ani sa nepohol. Ale on potom bol letničný, medzi letničných sa dostal, ale proste stál na jednom mieste, hovoril, ale hovoril v pokoji, v kľude, ale bol v ňom Boží oheň. Veľa, veľa. Máš aj takých a máš aj takých, hej. A teraz, niekedy si hovoríme, kto vie, ako Ježiš kázal, tak by sme boli, tak by sme kázali, ale to není o tom. My nemám byť podľa tela, ako bol Ježiš, preto my ja neviem, aký bol Ježiš podľa tela. My neviem, akú mal dušu, aké mal telo, vďaka Bohu. Lebo by sme boli zakomplexovaní, že nie sme takí, že máme takú bradu a nie takú ako Ježiš, že taký ten pohľad nemáme. A možno keby si videl, bol by si... Dobre. Čiže, poviem takto, my už nepoznáme Pána podľa tela, ale podľa ducha. A dôležité je, a teda, či on bol tiež taký horlivý, alebo či bol taký kľudný. Ja si myslím, že niekedy bol taký, niekedy bol taký. Hej. Niekedy vyučuješ, úplne v kľude vyučuješ, je to o tom, aby si vysvetlil veci, ale musí tam byť zjavenie. Ten oheň sa niekedy prejaví ako zjavenie, ten oheň sa niekedy prejaví ako horlivosť, ten oheň sa niekedy prejaví ako sila vytlačajúca démonov. Ten oheň, ale vždy je to oheň. Či je človek taký pokojný, kľudný, či je horlivý, ale oheň to je vášeň pre Krista, to je vášeň získavať duše. Tí ľudia niekedy hovoria v pokoji, ale je tam oheň. Hej? Hovoria, vyučujú, ale je v tom zjavenie. V tom ohni Svätého Ducha. Preto my máme slúžiť v ohni Svätého Ducha. Preto Ježiš nás krstí duchom a ohňom. Amen. My nemôžeme byť ľudia bez ohňa. Povedz, ja som človek ohňa. Halelúja. Na letnice zostúpil oheň z neba. A čo sa stalo? Zaujal pozornosť mnohých. Mnohí sa shromaždili, lebo prišiel oheň a prišiel hukot z neba. Halelúja. A cirkev, keď sa stretáva, tak prichádza na zem hukot z neba. To nie je tak, že len kúkame, že kedy to príde a kedy nebo zahučí. Vieš, ako nebo zahučí na zemi? Skrze tvoje ústa. Tvoje ústa sú Božími ústami na zemi. Amen. Tvoje ruky, tvoje nohy sú Ježišovými nohami, my sme jeho telo. Amen. Takže nečakáme, že kedy zahučí výchor z neba, kedy ten zvuk z neba zahučí, ale ten zvuk z neba, povedz, príde cez moje ústa. Halelúja. Tak chváliš Pána, halelúja, keď je napísané, že reu Boží otriasá nebom i zemou, ten reu Boží vychádza cez tvoje ústa. Amen. Takže, čo chcem povedať, a nemusíš vždy tak kázať, hej, ty si duša, aká si, ale nech je v tom oheň, nech je v tom vášeň pre Krista, nech je v tom vášeň zachrániť duše, nech to robíš zo srdca, nech je v tom srdce. Amen. Takže cirkev je vršok Boží, tvoj život je vršok Boží a ty si ten angelos. Aj dnes bude k tebe hovoriť angelos. Čo je angelos? Čo je anjel? Je to posol. Je to posol Boží.
A potom je napísané ďalej, že Boh prehovoril k Mojžišovi z toho kra. Čiže bol tam posol Boží a Boh hovorí skrze poslov Božích. Amen. A takýto angelos je Ježiš, takýto angelos bol Mojžiš, takýto angelos boli apoštolovia, proroci, učitelia, pastori, služobné dary sú angelosovia, hej, poznáme to vyučovanie, ale každý kresťan je angelosom, je veľvyslancom na mieste Kristovom. Amen. Čiže ty máš byť takýmto človekom, takýmto poslom Božím, ale pamätaj na to, že posol Boží má zostávať v ohni. Amen. Čiže nebuď taký mlandravý, keď chváliš Pána, nebuď taký mlandravý, keď kážeš evanjelium, nebuď taký mlandravý, keď sa modlíš, ale z celého srdca, z celej duše, z celej sily. Takou dušou, aká si, hej? Dobre, ináč je pokrstený Duchom Svätým flegmatik, introvert ako nejaký extrovert. Pozri sa, mňa ani nechcú veriť, že som flegmatik, lebo som pokrstený Duchom Svätým. Ale som, mám to na papieri. Ako nie len flegmatik, hej, proste, som aj rôzne iné, lebo vždy je človek nejaký mix, hej, proste. Povedz, toto ja na seba neberiem, ja som nové stvorenie. No dobre, tvoj duch je nové stvorenie, ale tvoja duša je nejaká, hej. Ale každý temperament má svoje výhody a nevýhody, ale to je iná téma, dobre. Dôležité, aby bol v tom oheň. Amen. Takže to je naše povolanie, aby si bol horiacim krom. A keď je cirkev horiaci ker, keď ty si, keď je cirkev horiaci ker, vršok Boží, a keď ty si ten posol Boží, keď ja som ten posol Boží, a keď sme v Božom ohni, čo sa stane? Zaujmeš pozornosť ľudí. Na letnice, keď zostúpil oheň, tak zaujata bola pozornosť ľudí. Keď sa modlíme v jazykoch, na verejnosti, keď kážeme evanjelium na verejnosti, keď robíme horlivo, keď horíme, ako Wesley povedal, tak zaujmeme zástupy. Amen. To je prvá vec, ktorú sa naučíme z dnešného príbehu. Poďme ďalej. Boh sa mu predstavil a povedal, ja som Boh tvojho otca Abrahamov, Izákov, Jakobov. A teraz počúvaj 7. verš. To si nájdi, pozeraj a dobre počúvaj. Prvú z vecí, keď človek stretne Boha, Boh sa mu predstaví. Boh sa chce zjaviť ľuďom. Amen. A mu hovorí, riekol Hospodin, dobre som videl biedu môjho ľudu v Egypte a počul som jeho volanie o pomoc pred jeho poháňačmi, lebo poznám jeho bolesti. Povedz, poznám jeho bolesti. A preto zostúpil som, aby som ho vytrhol z moci Egypta, aby som ho vyviedol z tejto krajiny do dobrej a rozsiahlej krajiny. Amen. Halelúja. A toto je jedno obrovské zjavenie, ktoré potrebuje mať o Bohu. A čo hovorí Boh? Dobre som videl biedu môjho ľudu. Ja som to videl. Ja vidím biedu môjho ľudu. Ja som počul jeho volanie o pomoc. Ja som počul krik ich srdca a poznám jeho bolesti. A on nehovorí, a som plný súcitu, a je mi to ľúto, ale žiaľ, čo ja už môžem robiť, takto ste si vybrali, tak takto to máte. Nie. On hovorí, ja som to videl, ja som to počul, mňa sa to dotklo, videl som to a zostúpil som, aby som vytrhol. K tomu ešte prídeme. Ale najprv chcem zdôrazniť to, že náš Boh je Boh, ktorý vidí, náš Boh je Boh, ktorý počuje. Amen. Prvýkrát sa Boh takto už zjavil Hagar. Hej? A myslím, že to je 16. kapitola, nie som si istý, môžeš to doma pozrieť, ale ako sa Boh zjavil Hagar? Vieš, to bola tá služka Sarina Abrahamová, keď si Abraham so Sarou chceli pomôcť vlastnou rukou, nazvime to biblicky, a bolo tam zasľúbenie od Boha, hej, bol syn zasľúbenia, ale oni namiesto Izáka najprv splodili Izmaela, hej, nie z viery, nie zo zasľúbenia, ale svoj pomocne, vlastnou rukou, vlastným úsilím. No, dobre, to je iný príbeh, iné kázanie, ale čo je dôležité, keď prestala ju mať potom Sara rada, zle s ňou nakladala, ona bola z toho tiež rozladená, Hagar, tak nakoniec Hagar od nej ušla a to bol prvý útek, potom bol ten druhý útek, o ktorom zvykneme hovoriť, čo je v 21. kapitole, ale to bol prvý útek, 16. kapitola a ona ušla a
Boh jej dal obrovské zaslúbenie, čo sa týka jej syna a povedal, že tvoj syn sa bude volať Išmael, alebo Izmael. Čo znamená, že Boh počuje. A potom dal zaslúbenie ohľadom Izmaela a jeho potomkov a potom hovorí, a ona hovorí, a Boh sa predstavil, respektíve ona hovorí, že ty si Boh a tam pomenovala Boha, že ty si El Roy, že Hospodin, ktorý vidí, lebo videla som toho, ktorý ma vidí. To je zaujímavé vyhlásenie však. Ona mala skúsenosť s Bohom a mala takú skúsenosť, že Boh vidí moje trápenie. Boh počuje moje volanie. A my toto potrebujeme vedieť a toto je súčasť evanjelia a toto ľudia potrebujú počuť, ľudia potrebujú vedieť, aké je Božie srdce, aký Boh je a najprv to musíme vedieť my, lebo my to nebudeme nikdy presvedčivo kázať, hovoriť, my to nevieme odkomunikovať. Vieš, ľudia to cítia, či je to niečo naučené, či je to niečo prežité, či je to niečo od srdca k srdcu, či je to z poznámok do poznámok. My kážeme od srdca k srdcu, ináč nevieme. Ja neviem kázať z poznámok do tvojich poznámok, lebo ja poznámky nemám. Nie, že by som si nerobil poznámky, hej, ale už som si ich toľko robil, že už ich mám zapísané v srdci, hej. Čiže to neznamená, že keď začínaš službu, že si nevieš robiť poznámky, hej. Ale keď ťa Duch Svätý uchváti, no dobre. Boh je ten, ktorý vidí. On hovorí, ja som dobre videl. Čiže dobre, on hovorí, ja mám dobrý zrak. Ja mám dobré oči, ja som to dobre videl. Ja som to videl, ja som počul a ja vám chcem povedať, že náš Boh je Boh, ktorý vidí túto zúfalú generáciu. On vidí tých tínedžerov, ktorí sa režú, on vidí ich, ktorí sú nešťastní. Proste my žijeme vo veľmi nešťastnej dobe. COVID to ešte pritvrdil, teraz celá tá doba, hej, celá kríza za krízou a to sú predporodné bolesti, potom prídu pôrodné bolesti a viete, písmo hovorí, že tie veci sa budú stupňovať a tak ďalej, ale my v tom všetkom zostávame vo viere, zostávame, lebo pred nami sú tie najlepšie časy. Pán si príde pre slávnu cirkev víťaziacu, hej, hoci vo svete je temnota, nad nami vschádza sláva Hospodinova. Amen. My ideme do rokov žatvy. Hej. Pred nami sú to najlepšie roky žatvy, ale my potrebujeme porozumieť tomu, že Boh vidí ľudí, Boh počuje ich krik, Boh počuje ich volanie. Sú ľudia, ktorí hovoria k Bohu, možno neveria Boha, ale hovoria Bože, bo podvedome sú pobožní cez tie generácie pokresťančovania. Proste, to je po prvé. A po druhé, každý človek má svedectvo vo svojom svedomí, že Boh je. Každý človek vie, že Boh je. Ľudia, keď prídu do najväčších problémov svojho života, tak vieš čo? Kde začnú volať? Začnú volať k Bohu. Najväčší ateisti začnú volať k Bohu. A Boh počuje ich volanie. Boh vidí ich situácie. A toto ľudia potrebujú počuť a my si toho potrebujeme byť vedomí, že Boh vidí, že Boh počuje a čo je najdôležitejšie, jeho srdca sa to dotýka. To je zaujímavé. Keď pôjdete do druhej kronickej, do druhej paralipomenon, znám je ten verš 7.14, to pozná každý. Ale o dva verše ďalej, to je ak sa ľud pomenovaný po mne pokorí a hľadá ľudom môj tvár, dá mu zdravé. Ale potom je tam a hovorí tam o chráme. Hej? Hovorí tam o chráme a Boh hovorí, že toto miesto, tento chrám je miesto, kde neprestajne moje oči budú to miesto pozorovať, moje uši budú neustále počuť volanie z tohto miesta a potom, prečo to hovorím, vieš, čo je tam napísané? A moje srdce tam bude. Čiže Boh vidí, Boh počuje a to nie je, že vidí a počuje a tak, je mi ľúto, je to tak. Ale Boha sa to dotýka. Boh proste vidí, počuje a jeho sa to dotýka. A to sme povedali aj minule, to chcem dnes opakovať. Ježiš je napísané mnohokrát Ježišovi, že keď videl, zľutoval sa nad tým človekom. Prišlo mu ho ľúto. Ježiš bol plný milosrdenstva, plný súcitu, plný ľútosti a preto uzdravoval nemocných. A cirkev je miesto Božej lásky. Boh je láska. Súčasťou lásky je milosrdenstvo, milosť. A milosrdenstvo a milosť z tej milosti vyteká tá rieka života, uzdravenia. A Ježiš, keď bol dotknutý, tak vtedy začalo vytekať z neho uzdravenie. A toto je náš Boh a my máme byť takí istí ľudia.
Hej, ako Ježiš bol chrámom Svätého Ducha, ako Ježiš bol chrámom, z ktorého vytekala táto rieka uzdravenia, aj ty a ja sme ľuďmi a máme byť ľuďmi, z ktorých vyteká táto rieka uzdravenia a ona vyteká z nás, len my sa potrebujeme naučiť spolupracovať so Svätým Duchom a byť ponorený po členky, po kolena, po pas a nakoniec byť unášaný tou riekou uzdravenia. Amen. Povedz, ja som človekom uzdravenia. Cirkev je miestom uzdravenia. A poprvé to znamená, že v cirkvi sú ľudia plní súcitu, plní milosrdenstva. My nemôžeme byť novozmluvní farizei, ktorí odsudzujú samých seba, ktorí sa odsudzujú navzájom, ktorí odsudzujú tento svet, ktorí povedia, dobre tak, zákon sebi a žatvy platí, dobre tak tomuto svetu, áno, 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 temnota pokrýva národy, halelúja, ale nad nami schádza svetlo. Hm? Nie, nie v tom zmysle. Čiže dodnes Boh je Bohom, ktorý je plný súcitu, a nielen jeho oči, nielen jeho uši, ale jeho srdce je tam. Ešte raz, to bol 115. žalm, ktorý sme už dnes dvakrát citovali, že modly národov, pohanov, majú oči, ale nevidia. Majú uši, ale nepočujú. Nemajú srdce. Ale jeho oči vidia, jeho uši počujú a jeho srdce sa to dotýka. A nielen, že súciti, že vieš, ľudský súcit je taký, že ľudia si poplačú človekom, prejavia mu emóciu, sústrasť, súcit, ale milosrdenstvo Božie je iné. To nie je len súcit, sympatia, sústrasť, ale ten súcit je akčný, je dynamický, je plný Božej moci, síly a odpovede z neba, lebo on hovorí, mňa sa to dotklo, ja som to dobre videl, ja poznám bôle môjho ľudu, videl som to a preto, hovorí, som zostúpil. A on zostúpil vo svojom synovi Ježišovi Kristovi. On zostúpil z neba. On zostúpil zo slávy neba. Halelúja. On prišiel na zem. A nielenže prišiel na zem a niesol svoj kríž, stal sa človekom. On zostúpil do podsvetia, do pekla. Trpel na kríži, trpel tam, trpel bičovanie, trpel duchovne. Proste mohli by sme hovoriť veľa o utrpení pánovom. To on urobil, aby zachránil. Zaplatil obrovskú cenu, aby chorí mohli byť uzdravení. Vyslobodený od démonov. On zaplatil brutálnu cenu, aby ľuďom boli odpustené hriechy. A mnohokrát, aj keď o tom hovoríme, sa to stane také neosobné. Pre Boha je to veľmi osobné, ako vidíš. Aj pre teba to musí byť veľmi osobné, keď ľudia trpia. Ale nielen preto, aby si s nimi súcítil, mal s nimi sympatiu, ale preto, aby si zostúpil, aby si vstúpil do ich života, ako aj Ježiš vstúpil do našho života, aby si priniesol vyslobodenie. Amen. Povieš, čo ja s tým mám? Môj Bože, ja mám do svojho trápenia. A ešte chceš, aby... Aj Mojžiš mal do svojho trápenia. Aj Mojžiš mal svoj život, môžem povedať, že bol zahojený, ale tiež mal do svojho trápenia, svojich vecí. A do toho sa mu zjavil Boh a hovorí, zabudni na seba, Mojžiš. Mám pre teba veľkú úlohu. A ja ti dnes hovorím, zabudni na seba. Boh má pre teba veľkú úlohu v týchto časoch. Ako Boh povolal Mojžiša, Boh povoláva teba. A predstavuje sa ti, ja vidím. A on chce otvoriť oči, aby aj my sme videli, aby aj my sme počuli krik týchto ľudí. A on aj dopredu, alebo ja poviem, on už aj vidí krik a počuje tých ľudí, ktorí sú vo väčšom zatratení dnes. A už není staďal východisko. Ale aj počuje krik ľudí, ktorí sú tu dnes a ešte majú východisko. Sú ľudia, ktorí si idú podrezať žily zajtra, pozajtra, o dva týždne a ktorí to nemusia urobiť, ak k ním príde slovo Evanjelia. Ak k ním príde posolstvo Božej láske, ak sa ich dotkne Boží súcit, ak pochopia vo svojej beznádeji, že je tu nádej. A Boh chce, aby k ľuďom prišlo posolstvo nádeje, posolstvo viery, posolstvo lásky, milosrdenstva, odpustenia, uzdravenia. Posolstvo uzdravení je vzácne posolstvo. Takisto ako aj posolstvo odpustení hriechov je vzácne. U Boha je to jedno a to isté posolstvo. Posolstvo, že Boh miluje človeka, chce mu pomôcť. Nie, že miluje človeka, chce mu pomôcť, ale že tak miloval svet, že už poslal pomoc, že už poslal svojho syna, výkupné bolo zaplatené, je dokonané, len ľudia o tom nevedia, že Boh sa s nimi zmieril, že už im nevyčíta, že už sa na nich nehnevá, že už všetko zabezpečil, aby mohli byť uzdravení, vyslobodení, len potrebuje poslov, ktorí pôjdu a povedia, Duch Hospodina Pána spočíva na mňa, lebo Pán ma pomazal. Haleluja, aby som otvoril väzenie, žaláre, aby som chudobným, pokorným priniesol dobrú správu, evanjelium, otvoril oči slepých. Amen.
otvoril žaláre, priniesol uzdravenie pre zranené srdcia, priniesol slepým navrátenie zraku, hluchým navrátenie sluchu. Amen. A my kde tu vidíme a počujeme svedectvá, minule sme si hovorili z misií z Írska, hej, že koľko hluchých uší bolo uzdravených. Minimálne 3-4 sú silné svedectvá, že hluchí ľudia boli uzdravení. Hluché uši sa otvorili. A to sú zázraky. A to nevykonal Boh len skrze mňa, to vykonal Boh aj skrze Olahovcov, teraz skrze úplne iného brata. Proste, čo chcem povedať, každý jeden z nás, hej, je obrovské povolanie, ako bol Mojžiš dôležitý pre Boha, si ty dôležitý pre Boha. My sme vyučovali, dlhšiu dobu sme hovorili dôraz v našich zboroch o služobných daroch. A to je veľmi dôležité porozumieť, lebo Boh dal služobné dary. A kým cirkev nerozpozná úlohu služobných darov, nevie byť zbudovaná, hej, ale aj do druhej priekopy môžeme padnúť, že tak sa hovorí o služobných daroch a tak sa vyvýšia, že sa zabudne na to, že najvzácnejšou službou není a najväčšou službou není apoštol, není evangelista, není pastor, není veľký pastor, není senior pastor, není učiteľ. Najväčšou služobnosťou je služobnosť veriaceho. Lebo ty si syn, ty si dcéra. A Boh prišiel mať nie apoštolov, nie evangelistov, synov a dcery. Apoštolovia, evangelisti, proroci, učiteľia, ty sú na to, to sú tiež synovia a dcery, ale oni majú milosť vybudovať nás tak, aby svätí boli schopní k dielu služby. Aby svätí kresťania boli schopní robiť to, čo majú robiť, vyháňať démonov, uzdravovať nemocných, aby pochopili, že to je ich úloha, aby boli zmocnení k tomu. A ako bol Mojžiš k tomu zmocnený, to dnes uvidíme. Skrze reč Božiu v ohni bol zmocnený, aj dnes skrze reč Božiu v ohni bude tvoj život nanovo zmocnený. Amen. A odpovieš ako odpovieš lepšie, ako odpovedal Mojžiš, lebo ty si novozmocný človek. Halleluja. Každý, koho Boh povolal, väčšinou mal tie výhovorky svoje, k tomu prídeme, ale nakoniec išiel. Halleluja. Takže prvá vec je, musíme vedieť, aký Boh je, a to, aké jeho srdce, musí byť naše srdce. Aký jeho súcit, musíme byť my plný súcitu. Boh to vidí, Boh to počuje, ale my to musíme vidieť a počuť. Aj sa modlím v mene Pána Ježiša Krista, nech sa dnes otvoria naše oči, naše uši, naše srdce, nech je dotknuté a nech ako ideš svetom, zrazu nevidíš len v tele veci, ale nech vidíš veci v duchu. Nech nevidíš len ľudí, ktorí sú na vonok oka, ale nech vidíš krik ich srdca, nech vidíš plač ich srdca, nech vidíš volanie ich srdca, nech sa ťa to dotkne a nech nemôžeme ináč, ako priniesť evanjelium, kvôli tomu súcitu, kvôli tomu zľutovaniu, lebo my sme sa narodili z Otca, ktorý je láska. Amen. A chodíme v tejto láske, žijeme v tomto súcite. A dneska Svätý Duch to znova v nás roznecuje. Amen. Aby sme boli ľuďmi srdca. Farizei na to zabudli, ale písmo hovorí, že poznanie nadúva, nadýma, ale láska buduje. To bol rozdiel medzi Ježišom a farizejmi. Poznanie bolo biblické, dobré aj tam, ale to bol rozdiel. Takže toto je prvá vec. A nielen sa to týka ľudí vo svete, ale on hovorí, ja som videl a poznal som biedu svojho ľudu. Ja ti chcem dnes povedať, ak rozmýšľaš, či Boh na teba nezabudol, či Boh vidí tvoje trápenie, Boh vidí tvoje trápenie, Boh tomu rozumie a jemu to nie je jedno, tak mu to nebolo jedno, že dal svojho syna. Jeho syn trpel bičovanie, umučenie, smrť. A nie, že zostúpil do pekla, trpel v pekle a trpel na kríži. On, ja verím, že to najväčšie utrpenie bolo, že bol odvrhnutý od Otca. Že stratil Božiu prítomnosť, že stratil spoločenstvo s Otcom na kríži. Hovoril, Bože môj, prečo si ma opustil? To nebolo také, že zacitujem žalm, alebo treba, lebo žalmy tak hovoria. Nie. On zacitoval žalm, lebo to bolo volanie jeho srdca. Eli, Eli, lama sabach, prečo si ma opustil? Boh ho opustil. Boh ho opustil, aby nikdy viac teba Duch Svätý neopustil. Tak ako nesol, on urobil ho hriechom, aby my sme sa stali Božou spravodlivosťou. Jeho chudobou sme zbohatli, jeho krvavé rany nám priniesli uzdravenie, on bol prekliatý a zlorečený, aby sme boli požehnaní a rovnako on bol zavrhnutý od Otca, bol odlučený od Božej prítomnosti, aby my sme nikdy neboli. Aby nás Duch Svätý neopustil, ani keď zhrešíš, Duch Svätý ťa neopustí. Lebo nikdy ťa neopustím, nikdy ťa nezanechám. On nepovedal, keď budeš žiť posvetený život aspoň tak na 85%, tak nikdy ťa neopustím, nikdy ťa nezanechám. Keď už prídeš na 89%, sorry.
Niektorí ľudia vedia, že Božia prítomnosť je tak v súlade s ich pobožnosťou, s ich výkonom. Celé zle. Nikdy ťa neopustím. Nikdy ťa nezanechám. Amen. Zabudni na to, že sa budeš modliť slovami 51. žalmu. Ja sa modlím podľa slova, že Páne, obnov vo mne radosť zo spasenia, nezavrhuj ma spred tvojej tváre, ducha mi svojho neodnímaj. Taký človek sa buď potrebuje znovu zrodiť, alebo potrebuje byť vyučený novozmluvným evanjeliom. Amen. Úplne nechápe dobrú správu. Aj keď zhrešíš najťažším hriechom, aj tak ťa neopustí Duch Svätý. Dokonca si zapečatený Duchom Svätým, tvoj duch je zapečatený, Duch Svätý sa ťa neopustí. Naopak, Duch Svätý ťa bude usviečať. Z čoho ťa bude usviečať? Že si spravodlivosťou Božou v Kristovi Ježišovi. To hovorí Biblia. Že knieža tohto sveta je už odsudené. Ty nebuď odsudený. Knieža sveta už bol odsudené. Nebude ťa usviečať z hriechu, že neveríš v Pána, lebo už v Neho veríš. Tak ti pripomenie, že ty už veríš v Pána. Spamätaj sa. Toto je pod úroveň. Pod tvoj úroveň, čo žiješ. Halelúja. Dobre, čiže Boh vidí tvoje trápenie. A nielen vidí tvoje trápenie, ale hovorí, zostúpil som, aby som vytrhol svoj ľud z Egypta, z moci faraóna, z moci diabla, z moci temnoty. A písmo hovorí, že my sme už boli prenesení z moci temnoty, Kolosanom 1, 12, 13, do kráľovstva jeho svetla, do kráľovstva milovaného syna, do kráľovstva jeho lásky. Amen. Už sme boli vytrhnutí, už sme boli prenesení. Ježiš už prišiel a on nás vytrhol. A tento svet to potrebuje počuť. A my tomu musíme uveriť a tento svet tomu môže uveriť, keď my tomu uveríme a vo viere to budeme oznamovať. A vo viere to uvidí aj na nás, že to žijeme. Amen. A netráp sa s tým, keď žiješ veci len po členky, po kolena, po pás, ale buď povzbudený. Ja už keď som po členky, už nasleduje po kolena. Keď si po kolena, už nasleduje po pás. A túž potom, aby si plával v tej rieke. Amen. Ale písmo ťa upozorňuje, že musíš prejsť určitý úsek odmeraný šnúrov, aby si, hej, čiže ako sme sa minule povzbudzovali, proste nesmieš upadnúť do skepticizmu. Keď nie všetci chorí sú uzdravení, na ktorých si zložil ruky, niektorí ľudia zomreli, niektorí neboli uzdravení. A teraz mi povedz jednu vec. My prestávame mať súcit, že niektorí ľudia zomreli, že niektorí ľudia neboli uzdravení, my prestaneme sa modliť za chorých? Nech sa nestane. Amen. Teraz, my sa modlíme za chorých preto, lebo máme výsledky a je to dobrá reklama. My sa nemodlíme preto za chorých, že to má dobré výsledky a môže to byť dobrou reklamou. My sa modlíme za chorých, lebo nám to bolo prikazané a nemáme inú možnosť. Ak si hovoríme, že sme učeníci a nasledujeme Krista. Amen. Ako sme boli povolaní kazať evanjelium, boli sme povolaní modliť sa za chorých, klásť ruky na nemocných. Amen. Každý veriaci, aj ty. Amen. Takže ako Boh povolal Mojžiša, povolával aj teba. A poďme prišiať o tom povolaní, čo mu hovorí. Choď teraz, pošlem ťa k faraónovi a vyvedieš môj ľud Izraelcov z Egypta. Halelúja, pošlem ťa teraz. Ako som povedal, Boh je ten, ktorý povoláva a ktorý posiela. Aj my sme boli poslaní. Nás Ježiš poslal, keď poslal učeníkov. Lebo učeníkov prikázal, aby nás vyučili všetko, čo on im prikázal. Preto my dnes si sprítomňujeme jeho príkaz a príjmame jeho prikázanie. Amen. A prvýkrát povedal Mojžiš pred 2000 rokmi a teraz hovorí Mojžiš znova. Hej. A znova každej generácie je zopakovaný tento príkaz a zjavenie Božie o jeho súcite, o jeho povolaní a o jeho vyslaní. Amen. Ako by išli, keby neboli vyslaní? Tie aj sme boli vyslaní. Amen. Nech vám to znova poviem. Mne sa to páči. Ja vám to častokrát budem opakovať. Predstav si, hej, predstav si, bratu, že teraz, ako tu hovorím, zrazu by začala husnúť Božia sláva, hej, Božia prítomnosť, úplne hmla, oblak Božej slávy a stadial by vystúpil Ježiš, hej. To by bola sila. Sú také zážitky v cirkvi, kde tu, v histórii, aj v súčasť. A teraz by vystúpil Ježiš, aby povedal, Daniel, povolávam ťa, choď, kaž evanjelium. Volaj ľudí k pokániu. Mnoho ľudí sa obráti.
Klaď ruky na nemocných. Budeš klasť ruky na nemocných, oni budú uzdravení v mojom mene. Budeš vyháňať démonov. Peter, aj teba povolávam. Budeš klasť ruky na nemocných, vysielam ťa. Ako by si išiel z tohto miesta? Ako by si ruky kládol? By si len hľadal, kde je taký chorý, na koho môžem položiť ruky. Amen. A teraz angelos Boží stojí v ohni, v ohnivom kríku a hovorí ti, že Peter, povolávam ťa. Áďo, nepozeraj teraz do tej Biblie, na mňa pozeraj. Teba povolávam, hovorí Pán, aby si kládol ruky na nemocných. Aby si kázal evanjelium. Spolužiaku, keď bude hlava bolieť, povedz, posem, pomodlím sa za teba. A on bude čakať, že tak sa budeš, vieš, nábožne modliť a ty povieš, v mene Ježiš, buď uzdravený. A s vierou to urobíš a bude uzdravený. Amen? Veríš tomu? Rob to. Na to ťa Ježiš povoláva. Normálne ho prekvapíš. On bude čakať, že tak sa pobožne pomodlím. Halelúja. Alebo takto to urobíš, ako ťa Duch Svätý povedie. Mňa to len tak teraz poviedol. Čiže, aká by to bola sila? Ako by si šiel z tohto miesta? Nie? A tu si až tak telesný človek? Až tak potrebuješ vidieť telo? Až tak potrebuješ počuť? Písmo hovorí, že my už nepoznáme Pána podľa tela, ale podľa ducha. A jeho duch je vo mne a povoláva ťa dnes. Každopádne od nás už poslal pred 2000 rokmi na Božom vršku, keď hovoril k apoštolom. Amen. Aj vás posiela. Každého posiela. V každodennom živote. Nie len raz v stredu, vo štvrtok, keď ješ na ulicu kázať. Vtedy je dobré sa trénovať. Ale v každodennom živote. Ideš do obchodu, ideš na benzínku, ideš k rodine svojej, kdekoľvek si. Haleluja. Hľadaš príležitosť. Nie, že hľadaš príležitosť, aby si demonštroval, že fú, Bož, proste, ako, ja verím, že to chce Duch Svätý urobiť. Otvoriť naše oči, aby sme videli jeho očami, počuli jeho ušami, aby sme aj my videli to trápenie. A to musíš vierou vidieť. Veľakrát ľudia nepovedia ti o svojom trápení. Veľakrát sú ľudia uzavretí, zranení a nechcú nikomu hovoriť o trápení, lebo už niekomu povedali o svojom trápení a naučili sa, že radšej nebudem nikomu hovoriť o svojom trápení. Radšej nikomu neotvorím svoj život, svoje srdce, už ma dosť dokopali, dosť zranili a ľudia si postavia múry obranné. A ty musíš vidieť za tie múry. Ty musíš vidieť v duchu, čo ľudia prežívajú. Aj tak im priniesť odpoveď, aj keď si nepýtajú odpoveď. Priniesť im riešenie, aj keď si nepýtajú, lebo pýtajú si. Lebo do vankúša vyplakávajú večer, Bože, kde si? A ty prídeš a povieš, ja som tu odpovedel, keď si volal k Bohu, že kde je? To kľudne každému povedz. Lebo každý mal svoj čas, kedy do vankúša volal, Bože, kde si? A keď nevolal, keď si to neuvedomil, a nerobil to do vankúša svojimi ústami, tak keď mu to povieš, uvedomí si, že to je volanie jeho srdca, ktoré ešte jeho ústa nevypovedali nikdy. A hlbina sa ozve hlbine. A Duch Svätý sa ho dotkne. Lebo je to tak, lebo jeho srdce pláče nad jeho vlastným životom. Choď teraz! Povedz, choď. Nie, že choď. Choď teraz. Kto, keď nie ty? Kedy, keď nie teraz? Kráľovstvo Bože je teraz. Kráľovstvo Bože je tu. Teraz je deň spasenia. Amen. Choď teraz. Posed ešte. Posilni sa. Choď teraz. Pošlem ťa k faraónovi a vyvedieš môj ľud. Ja verím, že každý má svoj ľud, ktorý má vyviesť temnoty. Amen. A vovej sa do zasľúbenej krajiny. Každý má svoj ľud. Ty máš svoj ľud. Sú ľudia, ktorých ja neviem osloviť. Sú ľudia, ktorí žijú v tvojej blízkosti, v tvojom mojkose, v tvojom okolí a ktorých životov by som sa ja nikdy nevedel dotknúť. Ale ty sa ich vieš dotknúť. Preto sme aj každý iný. Každé zmena duša a iný ksichtík, lebo niekoho ľudia budú počúvať a niekoho by nikdy nepočúvali. Preto si také čudo. Hovoríš, prečo si ma takto predivne, Pane, utvoril? Aby niektorí ľudia počúvali, ktorí by...
Toto ďalšie čudo tam vpredu nepočúvali. No, a potom to prichádza. Mojžiš však odpovedal Bohu. Halelúja, Pane, konečne si si všimol, konečne si spomenul na moje povolanie, ó, veď som sa modlil už roky, aby si si spomenul na mňa tu pri ovečkách, ó, Pane, tak som túžil. Tu som ja, Pane, pošli mňa. Nebol až taký ideálny. Ale čo hovorí? Výhovorky. Ako väčšina ľudí, ktorých Pán povolal. Pán ťa povoláva aj s tvojimi výhovorkami. Čo hovorí Mojžiš? Mojžiško, čo hovorí? Hneď sa mu koktanie obnovilo. Potom tam ďalej hovorí, že je koktavý, hej, že je ťažkých perí a takto. Až tam ďalej sa vyhovára, keď už prvá výhovorka nezabrala. Ale už vtedy sa mu to obnovovať začalo. A už hovorí, kto som ja? Aby som šiel k faraónovi, aby som vyviedol Izraelcov z Egypta. Kto som ja? Hej. No a potom, hej, no už ešte 10. verš 4. kapitole, hej, keď už sme pri tých jeho výhovorkách. Mojžiš odpovedal Hospodinovi, ach, Pane, nebol som výrečným mužom ani predtým, ani odvtedy, ako si hovoril so svojim služobníkom, lebo ja mám ťažkopadné ústa. Čo tam má rohaček, že ťažkopadné ústa? Čo? Ťažký jazyk mal. Ťažkopadný jazyk. Hospodin mu povedal, kto dal ústa človeku, alebo kto robil nemým alebo hluchým, alebo vidiacim alebo slepým, či nie ja Hospodin. Teraz choď, hovorí mu znova. Vidíš, nestačilo mu raz povedať, že choď, znova mu hovorí. A choď a ja budem s tvojimi ústami a poučím ťa, čo máš hovoriť. A potom mu neskôr hovorí, k tomu prídeme, choď a poučím ťa, čo máš robiť. Wow. A on odpovedal, ach, Pane, pošli niekoho iného, ak chceš poslať. Pošli niekoho iného, koho chceš poslať. Že neposielaj mňa, toho pošli, koho chceš poslať. To je trápna, úplne trápna výhovorka. Trápnejšia než tá tvoja ešte. Tu splanul Hospodinov hnev na Mojžiša riekol. Však je tu tvoj brat Áron, leviec. Viem, že on vie hovoriť dobre. On je dobrý rečník, Áron. Hľa, vychádza ti oproti a keď ťa uvidí, pocíti radosť v srdci. Á, tak prichádza povolanie na človeka, že pocíti radosť v srdci. Amen. Aj ľudí, ktorých je Pán zachrániť, keď im budeš hovoriť evanjelium, oni pocítia radosť v srdci, keď Boží muž k ním príde. Amen. A veľakrát sa Boh dotne srdca človeka a je pridaný k cirkvi, je pridaný k Božiemu mužovi, je pridaný k tebe, keď mu kážeš evanjelium. A hovor s ním, vlož mu tie slova do úst a ja budem s tvojimi i s jeho ústami. Počúvaj. Nielen teba posiela, ale hovorí ti, dám ti aj Árona. V tom, v čom si slabý, dám ti Árona. Dobre, máš ťažkopadný jazyk, uznávam, ale hnevaš ma, lebo keď ti vravím, že budem s tvojimi ústami, budem s tvojimi ústami. Ale dobre, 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 dobre. Vyhováraš sa, vyhováraj sa, tak, takto. Dám ti ešte tohto. Myslím, že už potom aj viackrát dolutoval, že mal Mojžiša, že Arona, Miriam, Koracha a tak ďalej. Dobre, dobre, ale dobre, hovorí, dám ti Arona, Aron je dobrý rečník, pozri sa, aj nám Boh pridá ľudí. Pridá ti dobrého speváka, zvukára, rečníka, tímovo, cirkev je telo, sú rôzne dary, rôzne obdarovania, nie si sám, hovorím. Amen. To je povzbudenie, nie sme sami. Amen. Ale čo je najdôležitejšie, nie že nie sme sami, ja budem s tvojimi z jeho ústami. Ja ťa poučím, čo máš hovoriť a potom pokračuje a poučím vás, čo máte robiť. On bude hovoriť ľudu za teba a on ti bude ústami a ty mu budeš ako Boh. Vezmi si do ruky túto palicu, s ktorou budeš robiť znamenia. Na Áronovi a na Mojšovi bolo povolanie, aby reprezentovali Boha. Aby hovorili za Boha, aby robili za Boha, aby boli veľvyslancami Božieho kráľovstva. A to je aj naše povolanie. My sme veľvyslancami Božieho kráľovstva. Hovoríme za Boha, sme ako bohovia, sme bohovia, halleluja. Ne? To hovorí Božie slovo, že bohovia ste. Už keď vám bolo hovorené Božie slovo a už keď vy hovoríte Božie slovo, amen, samozrejme,
nie bohovia, že teraz v tom zmysle, že idem sa tu kláňať Ľubovi, Ľubo sa ide kláňať Andrejovi, ideme sa si tu kláňať navzájom, bo bohovia ste. Nie, jeden Boh s veľkým B. Amen. A my sme, písmo hovorí, že dal zem synom človeka. Jeden jediný Boh, ktorý je nad nami, hej, a my sme povolaní vládnuť, kráľovať, spravovať túto zem. Čiže v tom zmysle sme bohovia, sme správcovia, sme vládcovia. Amen. Ktorých Boh s veľkým B povolal. A my reprezentujeme Boha s veľkým B a sme tomuto svetu reprezentantmi Boha. My sme Kristus, my sme telo Kristovo. Amen. Nemôžeš povedať, ja som Kristus, ale my sme Kristus. My máme mysel Kristovu. My sme telo Kristovo. Amen. A to znamená, že Pán si používa naše ruky, Pán si používa naše ústa. Amen. To je to, čo povedal. Ja budem s tvojimi ústami. Ja ťa poučím, čo máš hovoriť. A Pán ťa nielen posiela, ale čo hovorí aj učeníkom. Nie ich len vyslal, ale povedal, keď príde Duch Svätý, keď príde Radca. Bude dobre, že ja odídem k Otcovi, lebo príde Radca, príde Utešiteľ, príde Svätý Duch. Kamarát, ktorého nemôžeš vidieť, ale ktorý bude stále s tebou. Tvoj starší partner, tvoj priateľ, tvoj kamarát, tvoj radca. Halelúja. Tak ako som bol s vami, budem s vami skrze Svätého Ducha. Amen. Svätý Duch je Ježiš, ktorý je prítomný. Je to Otec, ktorý je prítomný skrze Svätého Ducha. A On je s nami. A On je so všetkými nami, po všetky generácie, do posledných končín zeme, so všetkými, ktorí prijali Pána, ktorí sa stali chrámom Svätého Ducha. On je s nami a On ťa poučí, čo máš hovoriť. Amen. Nemusíš sa báť, čo máš hovoriť. Ježiš povedal učeníkom, nebojte sa, čo budete hovoriť, ako budete hovoriť, dokonca keď sa dostanete do synagóg, pred súdy, nebojte sa, čo budete hovoriť, lebo v tú hodinu, v tú chvíľu, v ten moment vám bude dané, čo máte hovoriť. Amen. A zhruba vieš, čo máš povedať. Vieš, čo evanjelium, Ježiš ťa miluje, zomrel za tvoje hriechy, o pekle, o súde, o milosti, o obeti na kríži. Proste vieme povedať evanjelium, hej? Ale popri tom všetkom, vždy každý človek je iný. Prechádza cez niečo iné a ty ho vôbec nepoznáš, ale Boh ho pozná. A slova poznania to není to, že ty zrazu vidíš do jeho života, do jeho situácie. Aj to býva niekedy. Ale ty spontánne povieš niektoré veci, a on len otvorí ústa a pozerá, že ako toto môžeš vedieť o jeho živote. Buď ti to povie, buď ti to nepovie, alebo to povie, keď bude o mesiac vydávať svedectvo pri krste, že ako sa ho Boh dotkol, ako Boh k nemu prehovoril cez tvoje ústa. Prečo? Lebo Boh ťa poučí. Boh si použije tvoj jazyk. Boh si použije tvoje ústa. Amen. Ale mám ťažkopádne ústa, ale ja nie som rečník. Ale Pane, vieš, ja toto, ja tamto. Halelúja. Prvý list Korinťanom 1, 26 až 29. Lebo to, čo je slabé tomuto svetu, to, čo je neurodzené, že pozrite sa, bratia, mnohí medzi vami, akých čudákov si Pán povolal za pastorov? Za evangelistov. Podľa mňa, čo pastor, to čudák. Nehovoriac o vás, to ako, že si teraz nemyslí, že teraz ty si už... Tvoja žena by vedela rozprávať, alebo tvoj muž, alebo tvoje deti. A nemusia. To je z princípu jasné, že si čudák. Lebo poprvé, každý je tak zvláštne utvorený, hovorí písmo predivne, a po druhé ešte ťa aj hriech trošku pokrútil. A si nové stvorenie vo svojom duchu, hej, ale... A tak to chceš zakryť aj všeliako, ale... Ale čo chcem povedať? To, čo je svetu neurozené, to, čo je opornuté. Boh nehľadal, kto je najlepší rečník na Liptove, že ho povolám. Aj to zvyknem povedať, nech to znova poviem. Keby ty si mal tu na Liptove vyvoliť nejakých ľudí, učeníkov, že Pán hovorí, chod za ním, ja sa ho dotknem a... Kto vie, či by si týchto ľudí tu vyvolil, bratov, sestry, ktorí s tebou chvália Pána? To je veľká otázka. Kto z vás by si mňa vyvolil? Kto z nás by si teba vyvolil? To je veľká otázka. Ale je zaujímavé, že Boh si vyvolil teba. To je veľmi zaujímavé. Že z týchto všetkých ľudí tu žijúcich práve teba. Toto mi je divné.
ale urobil to. Mňa si vyvolil. Hej. A ľudia sa čudujú. A pán hovorí, že pozrite na svoje povolanie, na svoje vyvolenie. Nepovolal si Boh len tých najkrajších, najlepších rečníkov. Povolal si aj šikovných ľudí, aj dobrých rečníkov. Pavol bol podľa mňa veľký rečník. Pavol bol veľmi zbehlý vo filozofii, v teológii, študovaný človek, zaujímavý človek. Boh na ňom pracoval, hej, pripravoval ho. No ale aj tak bol svojský v niečom. Aj tak bol v niečom proste slabý, hej, nedokonalý. Aj tak potreboval Božiu milosť. Lebo mnohokrát tie naše plusy a to, že človek dobrý rečník a že študovaný, sa mu môže stať najväčším minusom a prekažkou, lebo sa na to začne spoliehať. A musí ho Boh naučiť, aby sa na to nespoliehal, ale aby sa spoliehal na Božiu milosť, na Pána. Aha. Čiže to ešte nie je veľká výhra, hej? Že krásavca povolá šikovného rečníka. No dobre, hovorí čo? Že nie ste najkulovejší, nie ste najsilnejší, ale to, čo je svetu opovrhnuté, neurodzené, slabé, to si vyvolil Boh, aby si bol silný v Pánovi. Amen. Halelúja. A Boh nechce, aby si ostal slabý. Keď si slabý, budeš silný v Pánovi. Slabý nech povie, som hrdina. Slabý nech povie, som silný. Amen. Strongman. Halelúja. In the Lord. Jo. Nás si povolal Pán takých, aký sme. A normálne ťa chce Pán presvedčiť, že takého, aký si, ako si neveríš, nepotrebuješ si veriť, dôveruj, Kristus nás nádej slávy. Amen. To není vôbec o tebe. Tak ako celé tvoje spasenie není o tebe, to, či ľudia budú uzdravení, nebudú uzdravení, to není o tebe. To je o jeho súcite, o jeho láske, o jeho vernosti, o jeho dobrote. Amen. Halelúja. Ty musíš ísť, ty musíš položiť ruky, ty musíš kázať evanjelium. Ale on to urobí skrze teba. Amen. Ty budeš vyháňať démonov, ale jeho sila ich vytlačí. Ty budeš kázať evanjelium, ale to srdce toho človeka uzdraví Svätý Duch. Amen. Mojžišovi povedal, ty vystri palicu, čo voláš ku mne? Mojžiš vystrel palicu, on musel vystrieť palicu. Boh hovorí, nie, ja to urobím, ty to urobíš. Ale kto to nakoniec urobil? Kto? No, je to jasné, no nie je to jasné podľa mňa. To je jedna z tých kazateľských otázok. Nech povieš čokoľvek, nemáš pravdu. Mojžiš to urobil? Mojžiš vystrel palicu. Ale kto rozdielil Červené more? Aha. Áno. Áno. Sme spolupracovníci Boží, to je odpoveď. Áno. Ty nevieš oddeliť, kde končí Mojžiš a kde začína Boh. Tak, ako nevieš oddeliť, povedz mi, kde končí vinič a kde začína ratolesť, letorast, kde začína vetvička. Kde končí kmeň a kde začína vetvička. Kde končí vetvička a kde začína hrozno. Kde končíš ty a kde začína Ježiš. To sa pripojí k Pánovi, je s ním jeden duch. My sme jedno. Keď vidia démoni teba, vidia Boha, vidia Ježiša, vidia ten oheň. Amen. Vidia ťa v duchu, Boh ťa vidí v duchu. Boh je duch a ty, čo k nemu pristúpil, prichádzajú k nemu v duchu. Písmo hovorí, že už nie je viac odsúdenia pre tých, ktorí sú v Kristovi Ježišovi. A teraz mám počúvať, to sú tie diabolové finty, tie náboženské hlúposti, ktoré ti náboženský démoni chcú dať do hlavy. A potom kazateľ povie, že nie je to už odsúdenie pre tých, ktorí sú v Kristovi Ježišovi. A čo povie človeku náboženská myseľ alebo náboženský démoni? Ale nevytrhávaj písmo z kontextu, prečítaj si druhý verš. Druhý verš hovorí, tí, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. A ľudia si myslia, že chodiť podľa tela je hrešiť a chodiť podľa ducha je nehrešiť. Celé zle. Chodiť podľa tela je spoliehať sa na telo. Či si dobrý, či si slabý. Niekto narieka, joj, som slabý, Boh si ma nemôže použiť, ja toľko hreším. Si v tele, lebo pozeráš na to, telo. Alebo niekto, farizej dobrý, si zasa verí, že prečo toľko som sa namodlil, toľko som sa napostil, dávam desiatky z raz sa aj z kopru, som stále v sromaždení a Pán ma nepočul a toho uzdravil. Prečo?
Prečo všetko som urobil? Prečo ma pán... A zasa je v tele, koná podľa tela, lebo on pozerá na to, čo urobil v tele, alebo čo neurobil v tele. Ale písmo hovorí, pripravujte cestu pánovi, všetko, čo je vyvýšené, sa musí ponižiť a čo je ponižené, sa musí vyvýšiť. Ty nemôžeš, vieš, niektorí ľudia na seba pozrú a hovoria si, koho pán si nepoužije, keď je mňa? Halleluja. Ale nie preto, že som v Kristovi, ale preto, že ja som v Kristovi. Vieš, je v tom ten nadých. Alebo niekto je taký ponižený. Čiže chodiť podľa tela znamená pozerať na to telo. Ale chodiť podľa ducha znamená, že pozeráš na seba v duchu, ako aj Boh pozerá na teba v duchu. Preto si spokojná, keď na seba pozrieš. Lebo vieš, že si milovaná, že si prijatý, že si spravodlivý v Kristovi Ježišovi. Že si miracle working man, miracle working woman. Halleluja. Amen? Vidíš sa v duchu. Čiže vidíš, ktorí sú presvedčení o tom, že sú spravodlivosťou Božou v Kristovi Ježišovi? Tí, ktorí nechodia, nežijú podľa tela, nepozerajú na to telo, ale na ducha. Kto sú v Kristovi? Amen. Čiže, kde končíš ty, kde začína Kristus, je to jedno. Lebo kto sa pripojí k pánovi, je s ním jeden duch. A keď môžeš vystrieť palicu, začne tá sila Božia prúdiť. Hej? Dobre, poďme k tej palici. Hej? Lebo keď Boh ťa povoláva, on nehovorí len, budem s tvojimi ústami, poučím ťa, čo máš hovoriť, ale on hovorí jednu vec ešte. Lebo Mojžiš, samozrejme, to bol múdry muž. Nebol hlupáčik. On hovorí, ale ako mi uveria? Povie, že som ma poslal, že som, ktorý som. Sa pýtal na jeho meno. On hovorí, áno, povie, že Boh vašich otcov, Boh Abrahama, Izáka, Jakoba, som, ktorý som. A tak ja povie, že meno, ohovorí ich môj menom. A on hovorí, ale oni mi povedia, že ako my vieme, že si stretol Boha? Jak my ti môžeme uveriť? Hej? Čiže riešili Božie meno, ale potom im hovorí, aha, 4.1. Mojžiš na to odpovedal, veď mi neuveria a nepočúvnu hlas, ale povedia, nezjavil sa ti Hospodin. Vtedy mu riekol Hospodin, čo to máš v ruke? Čiže Mojžiš začal riešiť, ako mi uveria. A to je to, čo sme minule hovorili, že Boh vždy, Jahve vždy, keď posiela svojich služobníkov, posiela ich so svojou mocou, so svojou slávou, so svojou silou. Amen. A aj Ježiša, keď poslal, ho poslal v znamení divov, zázrakov, hej, učeníci, to isté, hej, uzdravenia, vyslobodenia, vzkriesenia, premenené ľudské životy sú pečaťou Božej slávy, sú znamením, že Boh je s nami. Čiže poprvé, my kladieme ruky na nemocných, lebo máme súcit, lebo sme na to povolaní. Či sa nám to darí, alebo nedarí. Pozri, jedného dňa budeš stať pred Bohom, budeš vydávať počet za svoj život a povieš, vieš, je to iné, vieš, nekladol som ruky, lebo som mal veru. Vieš, takto to poviem. Radšej nech povieš, páne, počúval som ťa, kladol som ruky a nič sa nedialo. Horšie bude, keď povieš, no tak... Ja som v to nemal veru za to. Robil si to, nerobil si to? Nie, nerobil si to. Rozumieš, že nepočúhneš, či počúhneš? Že o tom to je. Samozrejme, nemáš len počúhnuť, aby si počúval, i keď aj to je dobre. Že počúhneš, lebo počúhneš pána. Lebo ti raz prikázal, nedal nám veľký návrh. Dal nám veľké poverenie, dal nám veľké prikázanie, dal nám veľké poslanie. Nedal nám veľký návrh. Nedal nám veľkú žiadosť. Nedal nám veľké odporúčanie, dal nám veľké prikázanie, veľké poslanie. Veľké. Halelúja. Prečo je veľké? Lebo tam sa vmestí každý nemocný. Každý zlorečený. Každý. Každého pán miluje. Takže on hovorí, musia ľudia vidieť, že živý Boh ide so mnou. A Boh mu hovorí,
Teraz dobre hovoríš. Takže, čo máš v ruke? Inými slovami, Boh sa ťa spýta, čo máš v ruke. On si nepoužije to, čo nemáš v ruke. Hej? Čo máš v ruke? Nehovor, čo všetko nemáš. Povedz, čo máš v ruke. Čo máš? Aký máš talent? Akú hrivnu? Čo máš k dispozícii? On hovorí, čo mám? Čo mám v ruke? Palicu mám v ruke. Dobre, palicu. Hoď na zem palicu, zmenila sa na hada. Pú, chyť hada za chvost. Pú, chytil hada za chvost, zmenil sa na palicu. Pekné. Lepšie ako Copperfield. A teraz, toto by som chcel, páne. Hej, ja tiež mám takú palicu. Nemohli by sme tak sa dohodnúť? Aj Daniel hovorí Bohu, že ja by som hádzal tú palicu, zmení sa na hada. Normálne je, že páne, ja by som celý poprac volal, hodím palicu, zmení sa na hada. A keby som toto robil, a potom s tou rukou, hej, to malomocenstvo, to by bolo zaujímavé podľa mňa. Ale pozri sa, aj to je zaujímavé, že Boh z nás nerobí Copperfieldov, aby zaujal pozornosť, lebo Boh zjavuje svoj súcit a svoje milosrdenstvo. A zázraky, ktoré sa rozhodol robiť, všimol si si, že v novej zmluve to nezvyklo byť také, že vyplavala sekera, že znesli oheň z neba na dedinu, že zborili múry okolo Bratislavy, Paríža, proste nie. S čím prišiel Ježiš? So súcitom, s milosrdenstvom. Uzdravenie srdca, uzdravenie chorých, uzdravenie malomocných, uzdravenie medziľudských vzťahov, uzdravenie financií, proste uzdravenie je novozmluvné znamenie. Ale poďme si to prebrať. Hovorí mu palica, povedz palica. Čo je palica? Palica je viera, palica je autorita. Alebo najlepšie povedané, palica je meno Ježiš. Palica predstavuje novozmluvne, keď to máme vyložiť, je to meno Pána Ježiša Krista, alebo autorita, ktorá je v mene Pána Ježiša Krista, je to autorita v mene Ježiš, ktorú používaš vieru. To je tvoja palica. Ako Mojžiš zobral palicu rozdelenú Červené more, tak ty používaš palicu. Ty používaš autoritu v mene Ježiš. A to si ako kresťania musíme zvyknúť, používať autoritu v mene Ježiš, lebo mnohokrát by sme boli ako Mojžiš. Hej? Voláme na Pána, Pán hovorí, čo voláš na mňa? Máš palicu v ruke. Dal som ti palicu, máš palicu, spomeň si na palicu. A my niekedy voláme na Pána, Pane, ako sa mi toto mohlo stať? Mojmu manželovi, mojej manželke, môj synovi, môjim deťom, toto, môjim financiám, môj toto, ako sa mi to mohlo stať? A hovorí, synu, použij čapku, ktorý videl lekár kľúku vedia, rozprávku. Použij čapku, devče. Nie. Použij palicu, Mojžiš. Použij autoritu v mene Ježiš. Amen. Videli ste Karkulku, rozprávku, červenú čapočku? Takú tú modernú. Čo ten žabiak je tam ako Poirot, taký vyšetrovateľ. To si nevideli? To si pozrite. Koniec reklamnej pauzy. Je to dobré. Normálne teraz som sa predsavzal, že si to pozrieme. Je to dobré. Je to zaujímavý detektívny napínavý príbeh. Videl si? Nevidel si? Ty si kresťan, nepieš kávu, nepozeráš rozprávku. Dobre. Dobre. Povedz palica. Autorita v mene Ježiš. Nemôžeme byť, ako učeníci na loďke volajú, páne, pomôž, páne, hynieme, páne, či nedbáš? Ty máš dbať, ty máš autoritu, ty máš palicu. Amen. Samozrejme, je čas sa modliť, ale počúvaj ma dobre, modlitba je skôr o tom, že zostávaš v jeho láske. Máš tým spoločenstvo, Duch Svätý ťa vedie, Duch Svätý ťa posilňuje. Na to je modlitba. Ale keď príde na chorobu, všimni si, Ježiš sa napríklad veľa nemodlil za chorých, že Otče, prosím ťa, ale to sme viac rozbrali, minulý, nejdem do toho, proste potrebuješ uplatniť autoritu. Je čas sa modliť, kedy sa nasytíš Bohom, Božou prítomnosťou, kedy Boh k tebe hovorí, máš spoločenstvo s Pánom. Samozrejme aj prímluvná modlitba, modlitba viery, ale je čas použiť autoritu. Ježiš, preto my mnohokrát hovoríme skôr, že nie, že sa modlíme za chorých, ale že my slúžime uzdravením, alebo prinášame uzdravenie. Lebo ty hovoríš, vystri ruku v mene Ježiša Krista. Slepé oči, prikazujem vám v mene Pána Ježiša Krista, otvorte sa. Slepý duch, vidí, prepusti tieto oči. Hluchý duch, vidí v mene Ježiš.
Prepusti tieto uši. Efata, nech počujú tieto uši. Teraz, v mene Pána Ježiša Krista. Halelúja. Halelúja, v mene Pána Ježiša Krista. V mene Pána Ježiša Krista. Vstaň, teraz. Teraz, v mene Ježiš, teraz. A už to prúdi, už to cítiš. Tak, čo urobíš? Čo sa deje? Čo urobil Peter? Pomohol mu. Halelúja, dvihol ho vo viere. Vo viere, som povedal. A poviem ťa na pánom všetky príbehy, ako niekoho zdvihli a bol z toho trapás. Radšej nebudem nikoho dvíhať. No tak dobre, tak nebudeš. Ja budem. A čo sa stane? Bude uzdravený. Čo sa stane? Síla začne prúdiť do jeho kolien, do jeho nôh. Ale vieš, ale vtedy sa modlili a vtedy sa stalo toto a nestalo sa tamto a ten nebol uzdravený a ten zomrel a ten tento. A ten bol chorý a keď sa za neho pomodlil, bol ešte viac chorý a ešte aj ten, čo sa modlil, ochorel od neho. What? Mojžiš! Poď palica. Autorita v mene Ježiš. Poď, učím sa chodiť vo viere. Učím sa chodiť v autorite. Po členky, po kolena, po pás, nikdy sa nevzdám. Učíš sa uzdravovať tým, že uzdravuješ. Učíš sa chodiť v autorite tým, že chodí v autorite. Učíš sa získavať duše tým, že získavaš duše. Amen. Neučíš sa tým, že ideš na seminár o duchovných daroch. Duchovné dary získaš vtedy, keď budeš kazať evanjelium. Nenaučíš sa vyháňať démonov na seminári v Ríme pre exorcistov. Naučíš sa ani na seminári u, ja neviem koho, v Amerike. Ale naučíš sa... Apoštolka príde do Prahy. Konečne som ja niekto vyženie démona. A naučím sa vyháňať démonov. A keď ti to pomôže, choď. Konečne vyjdu z teba. No dobre. Čo chcem povedať? Povedz, mám tú palicu. Mám autoritu v mene Ježiš. Budem ju používať. Ďalšia vec, čo povedal? Čo máš? Ruku máš. Pozri na svoju ruku. Polož svoju ruku na hruď. Počkaj, nerob. Toto nie, bo to je nebezpečné. Prvýkrát, keď položil ruku, ja hovorím, že polož ruku, a celý bol malomocný. Prišiel Boží súd. Hej. Potom hovorí, prilož ruku druhýkrát a bol uzdravený z malomocenstva. Hej. Poviem ti jednu vec, to som si prvýkrát uvedomil, keď som o tom minule hovoril v Írsku, že v podstate, keď kladieme ruky, prichádza Boží súd, uvoľňuje sa Boží súd. Nie na tých ľudí, ale na tie kliatby, na tie choroby, na tých démonov je uvoľnený Boží súd. Napríklad niektorí kresťania spievajú tú pieseň. Duch Pánov nado mnou pomazal ma on na ňom všetkým národom. A potom tam sa spieva, že... Počkaj, či kto je to piesni, že... Rok milosti Pánovej teraz je tu a deň jeho pomsty. Alebo čítajú si Izaiáša, čítajú si Lukáša 4. Že duch pán, rok milosti Pánovej a deň jeho pomsty. A rozmýšľajú, fú, rok milosti Pánovej sa im páči a potom príde na deň pomsty a rozmýšľajú, fú, cítia sa ohrození. Ale počúvaj, to je o démonoch, to je o nepriateľoch Božích. Pomsta je na jeho nepriateľov. Pomsta je na kliatby. Súd Boží je na choroby. Není, že deň pomsty na teba. Není, že hnev Boží sa ide vyliať na teba. Hnev Boží bol vyliatý na jeho syna. Kliatby išli na jeho syna. A jeho spravodlivosť išla na teba. Amen. Nie si ty prekliatý človek. Ty si požehnaný človek. Potom si prišiaš knihu Dereka Princa, 7 znakov kliatby a ty hneď aspoň 12 narátaš. Aj tak nie si prekliatý človek, ale si požehnaný človek. A buď uveríš tomu, že si prekliatý človek, alebo budeš veriť tomu, čo hovorí Božie slovo, že si požehnaný človek. A stane sa ti podľa tvojej viery. Povedz, ja som požehnaný človek. V Kristovi Ježišovi. Vieš, človek si prečíta takú knihu a potom rozmýšľa, aký je prekliatý a ako sa ide vierou vysekávať celé roky z tých kliadieb. A ešte po rokoch kresťanského života príde pastor, kliatba je na mne, taká kliatba je na mne. Tak sa musí znovu zrodiť, keď je kliatba na ňom.
A keď sa znovu zrodil, nehnetára. Že kliatba na ňu. Kliatba išla na Ježiša. A požehnanie prišlo na teba. Poď som požehnaný. Nadarmo trpel Pán. Nadarmo nesol kliatbu za teba. No a dobre, ty sa pozrieš a vidíš. Aha, 12 znakov kliatby. Veď Derek Prince len 7 dáva. Ale ja mám svojich 12. Si borec. Máš svojich 12, ja ti aj ďalších 12 napočítam. Ale zasa, buď žiješ podľa tela a pozeráš na telo, alebo žiješ podľa ducha a pozeráš, že v duchu už to bolo zobraté. A začneš sa hýbať v duchu. Amen? A je rozdiel, keď si uvedomíš, že ja som požehnaný a tej kliatbe musím vykrútiť krk, hej, proste, alebo je, že Ježiš jej vykrútil krk a ja už som požehnaný, ale musíš to vierou presadiť a udržať. Chápeš, je rozdiel, či už to máš a len to presadzuješ voči diablovi, alebo rozmýšľaš, ako presvedčíš Boha, aby z teba odňal tú kliatbu, aby sa nad tebou zmiloval. Tak nadarmo poslal svojho syna, už jeho syn ti nepomohol, no tak už ako ti ide pomôcť. Nemá inú pomoc. Boh už nemá inú pomoc. Boh už poslal svojho syna, on všetko vyriešil na kríži. To je dobrá správa, to nie je zlá správa. To znamená, že už to máš, že to potrebuješ uveriť, že to potrebuješ prijať. Amen. Takže, položil ruku, keď kladeš ruky, uvoľňuje sa kliatba na tie choroby, na tie zlorečenstva, na tých démonov prichádza, hej. A zároveň kladeš ruku a uvoľňuje sa uzdravenie, vyslobodenie, požehnanie na tých ľudí. Amen. Na démonov kliatba, na choroby kliatba, na kliatby súd. Ale na ľudí požehnanie, uzdravenie. Aleluja. Poď, ja som požehnaný človek. Ľudia sú požehnaní mojou prítomnosťou. Pozriem na nich. Pozru mi do očí. Ježiš na nich pozrie z mojich očí. Sú požehnaní, sú dotknutí. Svätý Duch na nich prichádza. Pozriem na nich. Ich srdce sa rozradostí. Ešte len prichádzam. Rampa zdvíha sa. Prichádzam na aute. A už niektorých srdce podskočí a už cítia, a už sa ich duch zaraduje, lebo cítia to pomazanie. Amen? Tak to zmyšľaj o sebe. Nie, že prichádzam do zboru a tí moji démoni so mnou. A už ťažoba ide na shromaždenie. Ešte nie som shromaždenie a už je deka na shromaždení. A chváliči nechápu, čo to na nich prichádza. Potom sa musia ísť veľa modliť pred shromaždením. Lebo toľkých démonov som priniesol so sebou. A ľudia to divne rozmýšľajú niekedy. Dobre, povedz palica. Autorita v mene Ježiš. Kladenie rúk. Kladenie rúk predstavuje plynutie tej rieky, plynutie pomazania. Kladením rúk sa uvoľňuje pomazanie. Čiže autorita v mene Ježiš, pomazanie a sila Svätého Ducha. A potom posledná vec, na tu niekedy zabudáme, povedal, a keď nezaberú tieto dve znamenia, dávam ti tretie znamenie. Aké? Ne? Kto vie? Čo dal, ak tretie znamenie Mojžišovi? Premenenie, povedz. Moc premenenia. Teraz nemyslím, že budeš premeniať vodu na víno. Teraz vieš, o čom hovorím? Že slovo Božie a Duch Svätý a Božia prítomnosť medzi nami má moc zmeniť ľudské životy. Moc premenenia. Amen. Čo presvedčí ľudí, je moc zmeneného života. Keď tvoj život je zmenený a keď ľudské životy sú zmenené. Amen. Mojžišovi povedal, že naberieš vodu z Nílu a premeníš ju na krvavé rieky. Hej? Na krv. Hej? A zasa Copperfieldi by chceli toto. Hej? Pane, daj mi tú palicu. Daj toto s tým malomocenstvom mi, že na koho položím pravú ruku, bude malomocný, na koho hlavu bude odmalomocnený. A potom mi daj toto, že poviem im, že naber vody zo studne a premeníme to na krv. A potom naspäť. Vieš, si myslíš, že taký Copperfield, keby som bol, to by mi ľudia uverili.
paličku. Tak si Copperfield, tak si Šimon Mák. Veď si nepýtaj byť Šimon Mák. Šimon Mák si pýtal to, čo máš ty. Lebo vedel, že tie jeho kúzla nie sú až také dobré. Keď videl Svätého Ducha v akcii a keď, vieš, lebo ty, keď činíš zázraky skrze svoje ruky, keď sú ľudia uzdravovaní, keď používaš autoritu v mene Ježiš, tak vieš, to není len ten zázrak, že sa stane. Ale ako keď Peter, keď bolo lovenie rýb, hej, zázračné, tak prišla tam obrovská Božia bázeň a Peter hovorí, páni, odíme, som hriešný človek. Proste Božia bázeň, Božia prítomnosť sa uvoľní, a to je sila. To není len uzdravenie, to není len vyslobodenie, to není len, jo, ako nám pastor dnes vyložil Mojžiša, ale vieš, čo to je? To je tá Božia sláva, to je ten Boží dotyk, ktorý sa ťa aj dnes dotýka a ktorý ťa premieňa. Takže je to premieňajúca moc ľudského života. A keď ľudia uvidia zmenené ľudské životy, keď uvidia tvoj zmenený život, že životy ľudí v cirkvi sú premieňané, povedz, moc premenenia. Moc premenenia je v cirkvi. Halelúja. Každý svoje pochopí. Evanjelium. Jeden chce premieňať vodu na krv, druhý oplatku, Copperfield, jeden lepšie od druhého. Ale nech sú zmenené ľudské životy. Amen. Halelúja. Tri znamenia ti dal Pán. Amen. Troch pomocníkov. Palicu, ruku a moc premenenia. Amen. Halelúja. Neposlal ťa len tak a hovorí, budem s tebou, budem s tvojimi ústami, vyučím ťa, čo máš hovoriť, poučím ťa, čo máš robiť a tým skončím. Buď citlivý na Svätého Ducha. Rozpoznávaj, kde tá rieka prúdi. Hej, tá rieka uzdravenia je čo? Je to rieka milosrdenstva, je to rieka povzbudenia, je to rieka uzdravenia, rieka zjavenia, rieka prosperity, rieka dávania, rieka dobrých skutkov, rieka proste tej dobroty Božej, ktorá z teba vyteká. A raz sa to prejaví tak, že ľudí povzbudíš, raz im dáš čas, raz sa s nimi pomodlíš, raz ich finančne požehnáš. Amen. Raz... Alebo keď kážeš evanjelium, to je najmocnejšia vec, ktorú, keď prúdi tá rieka. Hej? Keď kladeš ruky, keď vyháňaš démonov. Ale čo je dôležité, pozoruj, ku komu prúdi tá rieka svojho života a akým spôsobom chce vyprúdiť. Niekedy vyprúdi ako povzbudenie. Niekedy vyprúdi tak, že niekomu pomôžeš. Niekedy vyprúdi tak, že niekoho finančne požehnáš. Niekedy vyprúdi tak, že to. A my máme pozorovať na Svätého Ducha, lebo Pán zaslúbil Mojžišovi, že ja ťa poučím. Ako? Hej? Ja ti ukážem, čo máš robiť. Ja ťa poučím, čo máš robiť. Ja ťa poučím, čo máš hovoriť. Čiže, povedz, budem pozorovať na Svätého Ducha. Na všetkých mojich cestách. Nebudem sa spoliehať na svoju rozumnosť a budem dôverovať Hospodinovi. Budem rozpoznávať Svätého Ducha na všetkých mojich cestách. A budem s ním spolupracovať. Použijem autoritu v mene Ježiš, použijem kladenie rúk a silu premeny skrze Božiu prítomnosť. Pán bude s mojimi ústami. Pán bude s mojimi rukami. Pán je so mnou. Pán je vo mne. Ja a Pán sme jedno. Jaký si ty človek? Ale toto, vieš, to sa tak ľahko povie, ale on hovorí, vieš, on dal veľkú otázku, že kto mám povedať, že si ty Bože? Ty si musíš vyjasniť, kto je tvoj Boh. Že aké je tvoje meno? Ty musíš vedieť, že on je Jahve Rafa. Ty musíš vedieť, že on je Jahve Nisi, s ktorým zvíťazíš v každom boji. Musíš vedieť, že on je Jahve Šalom. Ty musíš vedieť, že on je Jahve Citkenu, tvoja spravodlivosť. Ty musíš vedieť, že on je El Roy, Hospodin, ktorý vidí, ktorý počuje. El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai. Musíš vedieť, že on je El Shaddai. Že on je Jahve Jirech. A druhá vec je, musíš vedieť, kto si ty. Mojžiš však odpovedal Bohu, kto som ja, aby som išiel. A keď pochopíš, že ty si syn Boží,
že si Božia dcéra. Ale musíš sa rozpoznávať podľa ducha, nie podľa tela. Boží syn som, Božia dcéra som. Že aká to je sila, keď na seba pozeraš podľa tela, no tak čo si podľa tela? Ľubo Vašťan, taký dobrosrdečný človek, dobrý človek, Ľubo Vašťan, hasič, už ani není hasič, ale taký dobrý človek, to je dobrosrdečný, no, není to zlé, že je dobrý človek, ale čo z toho? Je dobrý človek, aj pomôže takedy. Ale keď na seba pozrieš podľa ducha, ha, si Boží syn, si Boží pokoj. Si jedno s Pánom, si jeho veľvyslanec. Kto si v Kristovi? Si Božou spravodlivosťou. Si vyhaňaš démonov. Halelúja. Si človek pokoja. Kde prídeš, prinášaš pokoj. Kde prídeš, prinášaš radosť. Kde prídeš, prinášaš víťazného ducha, prinášaš víťazstvo. Amen? Lebo si Boží pokoj. Prinášaš Krista, tak ako Kristus všade priniesol Otca. Pozri do tvojich očí a cítia, že to je viac ako Ľubo Rysula dobrý človek. A Vašťan na taký dobrý človek. Sú tu také ešte iní Vašťany? Tu som Tibora videl, nie? Sú Vašťany. A tu toľko dobrých Vašťanov chodí do cirkvi. Lúb, my štrbí ani si svojho Vašťanu. Nie, my sme dobrí susedia. Ale, čo chcem povedať, buď pozeráš na seba podľa tela a vidíš to tela, alebo pozeráš na seba podľa ducha a vidíš toho ducha. Amen. Halelúja. Dobre, tak podľa teba si Vašťan, štrbian, východňár, taký, sangvinik, melancholik, cholerik, neviem, diagnózy sú rôzne, ale si Boží syn, si Božia dcera, si veľvyslanec na mieste Kristovom. Amen. To je niečo iné. Vieš, kto si v Kristovi Ježišovi a už nechodíš podľa tela, ale podľa ducha. Amen. Čiže, toto je svätá pôda, na ktorej sedíš dnes. Topánky si nemusíš vyzúvať. Nie sme starozmluvní ľudia. Hovorí Mojžiš, zobuj si obuv, lebo toto je svätá pôda. A ja ti hovorím, toto je svätá pôda, nevyzúvaj sa. Ale... Niektorí náboženskí by sa už pohoršili. Hej. Ja poznám aj takých, čo sa vyzúvajú sromaždením, lebo to je svätá pôda. A ja strpím všeličo. Aj to strpím, ale do určitej miery. Dobre. A teraz nehovorím o tom, čo cíti, lebo podľa mňa si ten človek dá nové ponožky, ide do sromaždenia, ale je to divné niekedy. Ale sme kresťania, čiže v pohode. Je to svätá pôda. Boh dnes hovorí k tebe. Počúvaj, bola to vážna vec, keď Boh povolal Mojžiša však. Predstav si, keby Mojžiš neodpovedal na povolanie. Predstav si, keby Abraham neodpovedal na povolanie. Predstav si, keby Maria neodpovedala na povolanie. Predstav si, keby ja som neodpovedal na povolanie. Predstav si, keby Jardo neodpovedal na povolanie. Predstav si, že by pastori neodpovedali na povolanie. Predstav si, že by Bonke neodpovedal na povolanie. No veď Bonke, keby on neodpovedal na povolanie, ale keby ja, že neodpovedal na povolanie. A čo ty vieš, kto si ty? Bonke. Alebo že apoštol Pavol, fú, keby on neodpovedal na povolanie. Ale keby Ananiáš neodpovedal na povolanie, teraz nemyslím ten, čo mal ženu Zafíru, ale ten nejaký učeník menom Ananiáš, ktorý posluchol svoje povolanie a išiel k Pavlovi, keď sa každý bali z Pavlovi, vrátane neho. A nechal sa presvedčiť a išiel k Pavlovi, lebo pán ho presvedčil, že pôjdeš k Saulovi. Jak Saulovi? Koniec. Páne, ty nevieš, kto je Saul? Ty nevieš, kto je Saul. Ja viem, kto je Saul. Boh vidí trošku ďalej. Boh už vidí to, čo ty ešte nevidíš. Boh vidí v duchu, Boh videl do Saulovho srdca.
On videl Saula podľa titulkov v Jerusalem Post minulý týždeň. Koľkých zatkov, Naka, nabehla, Pavol, hej, zatkli týchto bratov, odvliekli ich, ale on hovorí, nie, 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 pôjdeš. A on išiel. A keby Ananiáš nešiel, a teraz kto bol Ananiáš? Nejaký učeník. Veľa o ňom nepíše sa. Nejaký učeník. Ty môžeš byť nejaký učeník a nejaký učeník. Keby nebol Ananiáš, keby svoju úlohu nesplnil Barnabáš, hej, v živote Pavla, Saula, keby nesplnil Ananiáš, nebol by ani Pavol. Dobre, možno nebudem bonke, možno ty nebudeš bonke, ale keď ty nesplníš svoju úlohu, nepostane tá generácia, nepostanú tí ľudia, ktorí majú povstať. A vďaka Bohu za ľudí rozmerov bonkeho, ale ja ti poviem, ja verím, že to posledné hnutie Božie je, nazvime to, hnutie svätých. Samozrejme, hnutie svätých by nikdy nepovstalo, a teraz nemyslím, že tí, čo sa modlia k svätým. Hnutie svätých, to je znamená hnutie učeníkov, kresťanov, hnutie tých, ktorí si uvedomia, kto som v Kristovi. Hnutie synov a dcér, to môžeme nazvať. Synovia a dcéry, ktorí snívajú sny svojho otca, ako spievame. Ktorí vidia to prebudenie, snívajú sny svojho otca a idú do tých snov a stanú sa súčasťou. A počúvaj, keď najslabší, každý jeden učeník sa zmení na tisíc a začne multiplikácia a každý začne vyháňať démonov, každý začne uzdravovať nemocných. Bonke je bonke, ale celé telo Kristovo je celé telo Kristovo. A bonke nám je dobrým vzorom a príkladom. A on tiež začínal tak, že piatim ľuďom kázal, na harmonike hral, na autobusovej zastávke. On nemal hneď štadióny. Ty nevieš, kde skončíme my. Ja verím, že budeme na štadiónoch kázať, ja verím, že vyťahneme ľudí z vozíkov, ja verím, že mŕtvych budeme kriesiť, ja verím, že všetky veci, ktoré máme vidieť, uvidíme. Ale keď si počlenky po kolená, poď a poďme ísť ďalej, poďme ísť ďalej. Nech sme popas a poďme ísť ďalej, nech nás tá rieka začne unášať. A ešte keď plávaš, to je dobré, ale už keď to začne unášať, to už je ešte lepšie. Prirodzene nie, ale v duchu áno. Amen. Halelúja. Pôjdeš? Pôjdeš? Kto pôjde? Pošli mňa, Pane. Halelúja. Pôjdem ja. Amen. Povedz, tu som, Pane. Pošli môjho suseda. Pošli toho, koho chceš. Pane, modlím sa tebe. Tu som ja. Pošli, koho chceš. Vypúť pracovníkov na žatvu. Halelúja. Kľudne sa tak pomodli, vypuť, už nebezpečnejšia modlitba je vypuť spomedzi nás, služobníkov na žatvu, to už začneš cítiť, že aj teba by sa to mohlo týkať. A to nie je zlá modlitba, povedz, Pane, haleluja, všetci bratia a sestry, ktorí sa znovu zrodili medzi nami, nech sa stanú učeníkmi, služobníkmi, nech idú do žatvy, nech sú žatevníkmi, pracovníky na žatve, haleluja, a tu som ja, Pane, pošli mňa. Amen, to je dobrá modlitba. Lebo Ježiš nepovedal len učeníkom, že poďte, chlapi, ideme sa modliť, nech pán vyšle, pán žatvy, nech vyšle pracovníkov na žatvu. On to povedal, aj sa podľa toho modlili, samozrejme, ale potom, čítame, že potom, išiel sa pomodliť, vrátil sa a vyvolil si 12. Potom si volil ďalších 70. Že nielen povedal, modlite sa, ale on veril, že otec počuje jeho modlitby a teda hovorí, dobre, pomodli sme sa podľa Božej vôle a teraz ideme niečo urobiť podľa Božej vôle. A išiel a hovorí, niekde musíme začať, takže ty, ideme, prvá vlna, 12, potom 70, druhá vlna. Prvá vlna, Ježiš. Druhá vlna, 12, tretia vlna, 70, štvrtá vlna, cirkev. Ale vždy tá istá moc, to isté povolanie, ten istý mandát, to isté poslanie, tie isté metódy. Palica, ruka, sila premenenia. Autorita v mene Ježiš, pomazanie. Môžiš. Aleluja. Aleluja. Ste povzbudení, bratia? Klas ruky. Čo uvidíme všetko? Čo sa všetko môže stať?
sem tam sa niečo nestane, ale to si nevšimáme. My si všimáme, vieš, na 10, keď položíš ruky, 9 nebudú uzdravení, ale keď jeden bude uzdravený. Vieš, aké svedstvo z toho robíme? Halleluja. A tak to má byť. Lebo keď ten jeden bude uzdravený, posilní sa viera ďalších, aj tí 9, čo neboli, ešte z nich ďalší traja sa uzdravia. Spätne. No keď uvidia aj tí ďalší 7, že tí traja sa uzdravili, vieš, to potom lavina. Ale musíš dôjsť k tomu, že ten prvý bude spasený, že ten prvý bude uzdravený. A ten prvý, keď bude uzdravený, to bude prelomový v tvojom živote. Halelúja. Ja si dodnes na tú ženu pamätám a stále vám ho nekážem, za ktorú som sa prvú modlil, ak bola uzdravená. Halelúja. 3 dní na to zomrela. Halelúja. Na tú diagnózu, proti ktorej som sa modlil, ale spasená. A išla do neba. Čiže 3 dní trvalo, kým sa dokonale uzdravila. Na veky vekov. A môžeš to vidieť skeptickejšie, ale to je tvoj problém, nie môj. Ja to vidím tak vierou, ja to vidím tak, aby to povzbudilo moju vieru. A ty sa na to pozri, ako chceš. Tvoj život, tvoja voľba. Tvoj pohľad, tvoja voľba. Ja som sa rozhodol byť šťastný v Pánovi. Rozhodol som sa ho poslúchať, čiže klásť ruky na nemocných. A teraz, ja nemám ten dar, ja to toto, ja to tamto, ja neko... Buď si poslušný, buď nesi poslušný. Buď kladeš ruky, buď nekladeš. A nemyslíš, že si poslušný, keď kladeš ruky. Ty tak musíš kladeť ruky, že ľudia budú uzdravení. Pastor, teraz je na mňa veľké bremeno. No, tak musíš to zahryznúť a priznať to, ako to robiť. Ale na to prídeš tak, že to začneš robiť. Začneš čítať o tom, začneš byť hladný potom, začneš sa k Bohu za to modliť. A nakoniec prídeš na to, aké je to jednoduché. Lebo nie ty, ale Kristus v tebe nádej slávy. A teraz si, aké to bude prebudenie, si predstav. Keď toľko ľudí povstane, ktorí budú klásť ruky, ktorí budú kazať evanjelium, toho sa diabol bojí. Kým ešte jeden, dvaja, nejaký pastor, nejaký evanjelisti, ale sa bojí hnutia svätých. Bojí sa hnutia učeníkov, bojí sa tej multiplikácie, bojí sa toho rozmnoženia, že tí, ktorí uverili, haleluja, že z konzumentov sa stanú producenti. Haleluja, že z tzv. Kresťanov sa stanú kresťania. Haleluja, že sa z nich stanú skutoční učeníci, ktorí nasledujú majstra, robia to, čo robí majster. Lebo to je učeník, nie? A je to ľahké, lebo to nemáš urobiť ty, to urobí on v tebe. Ak ty vierou pôjdeš a dáš mu príležitosť, aby robil v tebe, to, skrze teba to, čo chce robiť. Ty len dáš k dispozícii svoje ruky, on dáva k dispozícii rieku. Amen. Ty dáš k dispozícii svoje ústa, svoje oči, svoje uši, svoje ruky, svoju peňaženku, svoj účet, svoje svaly, svoje hrivny, svoje talenty. Amen. Halelúja. Halelúja. Povedz, ja som rád, že som dal Pánovi svoj účet k dispozícii. Môj účet už nie je môj účet, je to Pánov účet. On je hlavný šéf. Dobre. Vidím, že je čas skončiť. Na toto inokedy vieru pozbudíme. Halelúja. Vďaka Pánovi. Amen. Dajme mocný potlesk Pánovi.